Bind dvojbodka hodnota môžeme použiť aj s elementom select, elementom, ktorý slúži na výber z viacerých možností. Máme tu pole objektov. Každý objekt má vlastnosť ID a vlastnosť text. Toto pole objektov sa využíva pri tom selekte. Ten text, hodnota tej vlastnosti text sa zobrazuje tu pri otázke. Vidíme, že začíname prvou otázkou a postupne sa dostaneme až tretej. Keď máme element select, tak môžeme určiť, ktorý výber sa tu objaví ako prvý. Keď to neurčujeme, tak defaultne sa tam objavuje tá prvá možnosť, čo aj súhlasí. Máme tu aj premennú odpoveď, tá je prázdna. Odpoveď sa bude písať do tohto vstupného pola. Máme pripravený ovládač udalosti submit, pretože toto všetko vytvára formulár, ako to vidíme tu. A keď klikneme to tlačidlo submit, tak sa nám objaví alert, kde bude text so zodpovedanou otázkou. Môžem to aj poslovenčiť. Zodpovedaná otázka. Zodpovedaná otázka. Číslo. To sa objaví to ID vybranej otázky. Tu sa objaví ten text. Zodpovedaná otázka, číslo to a to s odpoveďou sa objaví hodnota toho vstupného pola. Máme tu štýl pre toto vstupné pole. Blokové zobrazenie, šírka 500 pixelov a maximálna šírka 100%. Nadpis nebezpečné otázky. Máme tu spomínaný formulár, udalosť submit a nechceme dosielať spracovanie toho formuláru na server, nechceme, aby sa stránka obnovila, preto tu máme za touto kolmou čarou tento text, ktorý nám zabraňuje defaultnému predvolenému správaniu formulára. Takže formulára sa neodošle na server, ale po stlačení tohto tlačidla submit sa zavolá tento ovládač udalosti. Ten sme už videli, ten nám v alerte zobrazí ten text, zodpovedaná otázka, číslo otázky a odpoveď. Takže tu máme ten element select. Hodnotou bude to, čo je vybrané. A pri zmene sa nastaví toto pole na prázdne ťaze, čiže sa vlastne vymaže. To znamená, keď sem niečo napíšeme, sa nám povolí tlačidlo submit, to si ukážeme, ako sa to robí, ale teraz keď vyberieme inú otázku, tak vidíme, že sa to vstupné pole na odpoveď zmazalo. To zabezpečuje táto časť kódu. Máme tu blok each, prechádzame tým polom otázok, týmto polom. Prvky toho elementu select majú názov voľba. Hodnota, ktorá sa potom posiela na spracovanie, prípadne na server, v našom prípade sa to spracováva iba tým ovládačom udalosti, týmto, tak hodnota je otázka, to znamená celý tento objekt. V prípade prvej otázky, v prípade druhej otázky a v prípade tretej. Toto je potom ten text, čo sa tu zobrazuje. Z toho objektu otázka nás zaujíma vlastnosť text. Tu sa ukončuje each blok. Ukončuje sa tu element select. Tu máme to vstupné pole, toto. To hodnota je viazaná na premennú odpoveď. Vidíme, že defaultne tá odpoveď je prázdny reťazec. Prázdny reťazec má logickú hodnotu false, negácia z false je pravda. Takže keď je to prázdny reťazec, tak tlačidlo je
nefunkčné, nedá sa používať. Tento odstavec, čo vidíme tu na spodu, má taký význam, že zisťuje, či už je ten element select inicializovaný. Ak je, tak vypíše jeho ID. Inak sa objaví tento text na tej zátvorke, čakáme. Takže musíme to upraviť tak, aby sme prepojili obojstranne ten element select. Takže musíme sem dať bind. A už vidíme, že tu máme otázku 1. Keď vyberieme druhú, otázku 2, otázka 3. Keď začneme písať nejakú odpoveď, aký osobný fakt, ktorý nájde útočník na Google, môže využiť proti vám peší zo Žiliny. Dáme sem odpoveď. Dám submit. A tu mám odpoveď. Priblížim to. Zodpovedaná otázka číslo 3. Text tej otázky a odpoveď.